Po týždni je tu opäť televíkend plný turistických a výletných nápadov. Na osvieženie budeme splavovať tento krásny, pokojný úsek rieky Váh a tiež navštívime bylinkovú farmu vo Východnej. Turisticky budeme spoznávať sopečné útvary v okrese Rimavská Sobota a napokon nás čaká 5., takže už predposledný deň veľkého letného prechodu cez Vysoké Tatry. Prajeme vám príjemné sledovanie. Naša najdlhšia rieka Váh meria neuveriteľných 403 kilometrov. Na svojom toku teda zažíva naozaj rôzne pasáže. Napríklad vďaka Vážskej kaskáde až 22 priehrad a vodných elektrární. V okolí Strečná Váh splavujú pltníci a v úseku od Nového Mesta nad Váhom až po Sereď si ju vychutnávajú vodáci. Kúsok z neho si dnes splavíme spoločne. Začíname v Novom Meste nad Váhom a budeme sa splavovať do Piešťan. Je to trasa asi 18 km vodná a bude to trvať okolo 4 až 5 hodín. Budeme sa plaviť na raftoch. Sú to lode 7-miestne a keď prídu rekreanti, dostanú padlo, plávaciu vestu a dofúkajú si už predfúkané tieto lode. Padlo má hore hrušku, toto čierne, drží sa padlo teda takto za hrušku jednou rukou a druhou rukou túto dole žrčku, keď si ho dám na hlavu, tak v lakti mám pravý uhol, to je správny úchop. Raft má predok a zadok, vpredu sedí ľavý háčik a pravý háčik. Úloha háčika je, že je silný a sprostý, nemá žiadne práva, má len povinnosti, áno? Takže háčik len počúva kormidelníka. Vzadu je kormidelník a ten, čo hovorí, tak to ten háčik robí. V strede lode, to je táto posádka, tí sedia tiež tak, nohy v šlapkách, na tomto čiernom, aj títo. Tomuto sa hovorí porcelán, to sú ženy, deti, alkohol, aby sa nerozbil, áno, na to sa dáva pozor. A kormidelník sedí tuto vzadu. Platným členom našej posádky v člne je aj samotný Banán. Ty sa ako dlho venuješ vode? Asi od svojich 10 rokov. V Hlohovci sme mali taký klub kanojkársky a privedol ma k tomu taká hlohovecká vodacká osobnosť, Jozef Černý sa volá, ten nás tam všetkých tak k tomu priviedol a teda vďaka nemu robím toto, čo robím. U nás sa hovorí, že chlapci odvahu majú odvahu. Kerujte do boku, kerujte! Čo, Martin? Taký vyprahnutý. Tak hej, no, nie je to také zelené. Splavovanie Váhu sme spustili pred 2 rokmi, čiže toto je naša druhá sezóna. Nakoľko cez Piešťany prechádza rieka Váh a máme vlastne aj vodnú nádrž Slňava. Okrem tých vodných športov, ktoré sa vykonávajú na vodnej nádrži Slňava, nám nejako chýbalo taký ten vodný turizmus a vlastne spoznať ten náš región aj z vody, nielen vlastne z tej súše a po turistických a cykloturistických chodníkoch, ktorých máme naozaj veľa, tak sme sa rozhodli do ponuky zaviesť aj toto splavovanie Váhu, ktorým môžete spoznávať vlastne náš región aj z úplne iného uhlu pohľadu, a to je z vody. Dnes sme na trase z Nového Mesta nad Váhom do Piešťan. Je to taký kľudnejší úsek. Scenericky je veľmi pekný, rieka tu je taká kľudnejšia, plavíme sa v starom koryte Váhu. Aj je pekné, že už je taká celkom vyčistená, pretože najbližšia priehrada je nad nami až v Trenčíne, čo je nejakých už teraz momentálne 25 kilometrov. Ahoj! Ahoj! S vodáckým pozdravom ahoj, sme sa už samozrejme zoznámili, ale aké je to zoznamovať sa s touto technikou? Môžu sem prísť teda aj úplní začiatočníci a túto trasu zvládnu. Dnes máme dokonca veľké množstvo plavidiel. Áno, tento úsek je vhodný pre aj absolútnych začiatočníkov. Je to ľahká pasáž, máme tu viacero sprievodcov dnes, ktorí sa môžu venovať tým ľuďom a vysvetliť, keď im to nejde.
Je to veľmi ľahké sa to naučiť, nehrozí tu nejaké nebezpečenstvo, na tejto časti sú není nejaké pereje, je to len taký výlet do prírody, akurát, že ideme na loďke. Z vody si naozaj vieme dnes užiť ten pokoj prírody aj napriek tomu, že už sme videli na radare, že sa k nám blíži nejaký front. Ako v prípade, že naozaj začne nejak výraznejšie pršať, čo robíme? No, zmokneme trošku, ale tak čo už, suchých nás nedostanú. Čo na to mám povedať, neviem. Padlujme ďalej. No tak splav bolo super, páčilo sa mi, aj keď troška zapršalo, ale dobre. Bol som už raz aj s otcom v Trenčíne. Najviac sa mi páčili tie prejazdy tými prúdmi. Určite pôjdem ešte niekedy.